Takže zdravím a vývkom ďalšom parte z Outlast. Čiším sa obľúbiť tejto sérii a preto je to druhý pár za týždeň. Ideme rovno ďalej. Skončili sme v tomto kru... Oh shit! Ako takto na úvod privítanie od typečka, dobrý deň. Kam ja sa utekáš? Prečo furt uteká volá, kam je on prepína? Idem za ním, hej, ako iná cesta nie, iba ísť za ním. Ale kam sa trepe to nením, ako nemám sa dobrý pocit. Je to tu stále tma, už je zapíname nočné videnie. A takto tu kričí. Toto nevyzerá vôbec dobre so zvukom na stovečke, chlapci. Tak kto tu reve, to tu niekde Donald to podľa mňa schovaný, jaj! 100% je schovaný. Ježiš, niekomu vrie voda na čaj, chlapci. Niekomu vrie voda na čaj. Ja niekoho počujem, niekoho tu počujem. Tu čo máme sklad? Ježiši Kriste. Ježiši Kriste. Oh, nie. Nie, nie. Oh, shit. Oh, nerobí toto dobre. Oh, shit. Fuj, to si natočíme, nemáme zápisky, chápeš? Už tam píše, hostina pre múky. Myslel som, že tieto kanále už nemôžu viac smrdieť, ako Fivkov kanál. Stovky tieho napchatých do miestnosti čítiským múch. Toto je tá kňazová cesta von. Oh shit. No do keľu, vážení, tu nechceme skončiť. Tuto prosím nie, odtiaľto som neprišiel náhodou. Odtiaľto som tak náhodou neprišiel. Dosa sa prizajem mužského oddelenia. Ľudia, niekam sa dostávame, mám taký pocit, niekam sa dostávame, ale ak tu bude znova ten hovad, sem dole, aha. Oh shit, tak tu je to dobré od krvi. Posun to, no, easy posun, tlač trošku, chlapče, čo to je easy. A toto sa mi vôbec neľúbi. Je tam niekto? Počkajme si, keby náhodou tam niekoho mal. Myslím, že ešte žije. On asi ešte žije, aha, ešte žije. To kde sme skončili, teraz dobre prekvapím. Dobrý deň. Oh shit. To čo bolo? Ideme ven, hej. Okay, toto bude, tu bude nejaký hovad. Tu bude 100% nejaký hovad. Už som dole nevidel typečka, židiaka. Bože, nemám sa to dobrý pocit vôbec. Nemám sa to vôbec dobrý pocit, vážený. A necítim sa tu pohodlne, ti poviem takto hneď. Tu je asi nejaká miesto na schovávanie. Môžeme ísť do faka. Ty vole, čo nás tu čaká zase v tejto miestnosti veľkej? Tejto úzkej chodbičke. Aj, úzka chodba. Oh, tu nič není, okej. Okej, pohoda. Ty vole, čakám, kedy tu bude nejaký hovad. Čakám iba, kedy tu bude nejaký hovad. Jaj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 
Mám otvoriť? Otvorím mu, hej? Keď klope, otvor. Jak sa hovorí, keď klopu, dvere otvírej. Kto to čaká? Kto to tu klopal? Kto klopal? Pizza, prosím, už došla. Konečne objednal som si pre 3 partami. Baterka nič, ty vole, to si robíš srandu. Typeček má trošku depky. Bude to dobre, chlapče, bude to dobre, chlapče. Neboj sa, oni dajú tie operky do Royale lacnejšie. Nestresuj, prosím, naozaj tie operky budú ešte lacnejšie. Nezúfaj, chlapče. OK, ideme do faka. Tu takto klopal, tak ja by som aj ako otvorila. Neviem, či ktoré dvere teraz. Bude 200 dverí tu je podľa mňa. Aj tu sú dvere, aj tam sú dvere, otvor. Všetko zavreté easy. Takže jediná cesta je teda, teraz som tak zmatený z tohto celého. Odkiaľ mohol klopať, keď tu je iba tento východ? Tak poď sem. Ty vole, tu sú už nejaké závesy. Ty vole, to už kde sme? Pane Bože, tak tu sú nejaké operačné stolíky. Príživý? Oh fuck. Oh fuck. Jaký príliš živý? To kam som sa dostal práve? Čo sa tu deje? Tu sa operuje, nemôžem spať, vernícky na mňa čaká. Noha? Pane Bože! Kde to som? Tu niekto je? Oh shit, tu ma tak niekto zerve. Tu sa ide operovať, mám taký pocit. Tu ma pôjdu, oh shit! Fuj! Berto, tento pacient to našťastie tiež nezvládol. Projekt Wallrider. Naučil som sa z biológie. Teraz môžem z absolútnou istotou povedať, že človek bez svojich obličiek žiť nemôže? Ježiš, ty, ty čo si študoval, ty vole? Takto to dopadá, keď nedávaš pozor v škole a potom skúšaš na ľudok, či vie prežiť bez obličiek. No to si robíš srandu. Toto by ma kleplo tu byť, prosím. Ja tak neznášam tieto doktorské veci. Ja tak nenávidím doktorské veci, ako ak tiež nenávidím doktorské veci, tak mi to prosím ťa napíš, že nenávidím doktorské veci, lebo ja som úplne z toho zle. Poď sem hore asi, nie? Či môžem ísť ja sem? Otvorené? Nemôžem. On sa tu trápi a čaká na svoju operáciu. Idem do faka. Idem do faka sem hore. Iná cesta nie je. Nemôžem spať. Várnické na mňa čaká. Pane Bože, ja som tak dopadol zle. Čo je tuto? Ja tu niečo bude. Tu niečo počujem. Aj. Mne sa baterka easy. Ja už iba čakám, keď dojdu teplí bratia alebo čo. Ja tak čakám, keď sa tu niekto zjaví. Počka, tu je výhľad dole. Mám tam ísť? Oh, shit. Ja tu nie som! Ja tu toto, what the fuck! Ja tu nie som! Ja tu nie som, chlapci! Ja tu nie som! Ja tu som, ja som iba spektátor, divák! Jak na maturitách! A do keľu! To kto je? Kto to je? Čo to je za ľudí? Ja, že ste kamarádi, chlapci!
Ja, že ste kamoši! Dobre, ty pôjdeš sa vás niekam schovať, že? Dobre, padáme semka, volá tam. Odsun to, odsun to! Odsun to! Si retard, sun, no, no, poď, choď! Padaj preč, do baka! Zavri to! Preč! Shit! Padaj! Odsun to! Do kill, neschováš sa? Nie sú za mnou? Idz do baka! Dvere! Otvor to! Ty retardčak, otvor tie dvere, pane, bože, blíži sa hurikán a ty ho nemôžeš zastaviť, tak toho do baka, ty retard! Bože! Oni sú prepatí, ja si ich natočím aspoň, chlapci, umieram, čau, ti nebude mať! Treba natočiť každý okamih tvojho života, je správny vloger. Toto je dosť hardcore, chlapci, toto je načas. Toto je hnusná misia načas. Oni sú šialení, oni sú prepatí. Oni sú prepnutí, chápeš? Poď sem, zavri. Oh shit. Toto je hnus. Toto je hnus. Vážim, toto je hnusná misia. Toto je hnusná misia, ja mám úplne stres z toho. Mne normálne nevoľno. Normálne mi je nevoľno. Mne je strašne z tohto zle. Zavri. Už idú. Preskoč, padaj. Kam môžem sa schovať? Schovať sa niekam. Zavri! A rýchlo zatrz... No. Potlač to, rýchlo. Tlač. No. Ste wallrider? Ja nie som wallrider. Chlapci, kadial. Tuto. Poď. No. Chlapci, moc easy. Poď ďalej. Kde sú? Som v pohode? Oh shit! Ja nie som wallrider! Chlapci, ja nie som wallrider! To je ten druhý! Ja nie som wallrider! Padaj preč! Padaj do faka! Fuck! Ja, že to je dobrá cesta, som si myslel, vieš, že zase cesta niekde vytrepe a pohode. To je celého znova. Oh god. Ja môžem zatvárať tie dvere a zablokovať ich, aha. Vy ste prepatí na drogách, proste úplne si na to si šňupli a prepatí sú. Bože, to máš tak, keď zalievaš ty vole kávu Red Bullom. Oni sú aj tu, to si robíš strany, vy ste už traja. Vy ste prepnutí a idem proste do paka. Oni sú asi retardovaní, alebo čo? Otvor si a choď preč proste. O, čus. Oni idú z troch strán, ty retardy, jak sa im mám vyhnúť? Tá hudba dementa, keby tam nebola, tak je to úplná čilovica, chápeš? Ale ja nie som wallreader, oni ma chcú zervať, lebo som žebraj nejaký wallreader. A čo je túto proste, čo to mám asi robiť? To nedoskočíš. Ja to musím nejak preskočiť, alebo ja neviem. To sa musí dať nejako preskočiť, nie? Logicky, však iná cesta nie je. No! Chlapci moji, kľská malá štietka. Nubi! Kľská malá štietka, tak to som nebude rozprávať, chlapče. Oni sú aj tu! Tak to si robí stranu, mám to uložené, môžete dojsť. To sa nedá, jak to môžu obísť, ty vole? Jak sa to dá obísť? Oni tu sú... Oh shit! Čaute, kolegovci, poker nedáme? Tak asi nie, no. Tak nedáme pokery dneska. Dobre, máme sa im, musíme ísť do paka. Oni vyrazia dvere a ja musím ísť rýchlo do paka. Tady ale to úplne ísť ako... Cesta máme, bajde... Oh shit, už je tu. Zavrete, tak to som práve zomrel. Počkaj, tu je zavrete, tak ma zervi, no tak čus. Skúsim ich obísť proste, že poďte preč. Ja takto dokašlem a idem proste preč. Chlapci, nenaháňajte ma. Čo sme v škôlke, sa hráme na háňačku. Zavrete aj toto. No tak ma zervi, no. Kde je východ? Počkaj, kde je východ? Počkaj, nechaj ma chvíľku porozmýšľam, kadiaľ mám ísť ven. Kadiaľ to? Kadiaľ? Tak ja si skočím. Odkiaľ oni prišli, keď tam sú proste dvere? Kadiaľ ste prišli, vy retardi, počkaj ma. Ja som slepý na takéto cesty ven. Tu hore a... Ja tu sa dá preliesť! Ja som slepý koňomír! Chcem tvoje peniaze! Jaké peniaze chceš, chlapče? Čo máš? Jaké peniaze chceš? Pane Bože, čo som ja, ty vole, poisťovňa, alebo čo? Ty vole, mňa klepne z vás, chlapci. O, to čo je? Vôbec, do výťahu chceš žiť? To sú nejaké záchrany? To je moja záchrana, poď! To je záchrana, nechoďte sa mnou do výťahu! Ty retard, my sa vezieme spolu, alebo som sám? Vlez do videa, to bude... Oh, shit. You're gonna chase here, buddy. Oh, fuck. You're that bullshit priest's guy, aren't you? Oh, fuck. Dám si, prosím, kebab alebo pitašičky. Let's take a break, huh? Dáme, no, pôjde. Dáme ten pokrik, prosím. Dám si pivko veľké jedno a kebab. So všetkým, hej? Failure than you look. A little cardio wouldn't kill. Cardio dáme si, dobre. Hey, here we go, arms and legs inside the car at all. Dajme si, a ten kebab prosím, so všetkým. Aj chili, ale iba jemne posypať, prosím ťa.
jemne vozí, ako neveľa, lebo nemám moc rád také moc pálivé, chápeš? Kam to odvážaš, chlapče? Nemám dobrý pocit toho, že ma vozí nejaký kok. Čo prosím ma nalákal do výťahu? Našťastie som prežil a v hre ideme ďalej, takže... To kde som? To som na začiatku hry, nie? To som v tej hale dole. Či exit? I love the mountain air up here at night. You wanna head out and take a stroll? Go ahead, I'll wait here. Go on, run free! To je hra, on sa mi posmieva. No, alright. To je reta, sa mi posmieva, ma pribúdal k vozíku. Ty špina, ukázal mi východ a ber ma preč. Mňa šľani. Ja by som ho tak dobil, ja tohto typka tak dobijem. Ja mu urviem tie hadičky z úst. Retard. Čo môžem spraviť? Môžem niečo spraviť? Zervať ho? No to je retard. To je retard. Kde to som, pane Bože? Kde to som? Okej, okay, ďalšie po schode. Vystupujeme, konečná. Toto hrať vo VR-ku by som zomrel. Pane Bože, kam to ideme? Nie na operáciu, dúfam. Doteraz som sa snažil, ty vole. Proste aj neprotestujem, lebo nemôžem. Zabíma, zabíma. Ajajaj. Do keľu. I'm putting that tongue to any use anyway. Fuj. Truth be told, I was just tired of licking my own stairs. Fuj, je mi tak strašne zle z tohto. Kam ma to odváža? To bude taká operácia dementná, nie. Here we are then. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. I'll just need a second to wash up and Nie, to by neber! Nie, to je moje, ty retard, to sú moje vlogy. No, zapni rec, robím čo chceš, ale zapni nahrávanie, prosím ťa. Čo môžem robiť teraz? Ja by som ho zerval, no, zervi ho. Nejak ho zervi. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his... holier than thou. To sú takí retardy tuto. Nie, nie. No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy. Toto VR-ku by ma kleplo. It's understandable when people get scared. There's that to turn to God as everything else. I mean, God died. Zlatý štandard. We're onto a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money is gone? Ty si prepatý kok? All the money becomes a matter of faith. And that's what I'm looking for. Nejde sa vymočiť? Make you believe. You paying attention? Don't pass that on me. There's still a lot. Ty retardnie! To sú nožnice na papier, nie na paperču. Fuj. Better, right? Moje... We made a consumer to the means of production. Počka, nechá mi pakáča? Nechá mi pakáča, fú, dobre, pohode. Nechá mi pakáča, je to pohode. Pakáč, a dobre, pakáče mi nechá, ale môžem ho vyfakovať, keď budem zdrhať odtiaľto. Pane Bože. Hyb sa! Dáš to! No však hýbem to, myšku, jak koň. Podaj to, o... Easy. Aj s ostrými prstami, chlapče, aj s ostrými prstami. Ja ho tak zervem to, ber kameru. Ako máme to na vlogu, ako... No. OK, toto mi nerobí dobre. Grcanie, ja nemám rád. Keď grcáš, to mne normálne nenapne vtedy. Takže toto mi normálne, toto bol najhorší moment pre mňa celého Outlastu práve. A ideme do opaka. Máme to na vlogu? Dobre, máme to na vlogu. To dáme vycenzurované, nehnevajme žltý dolárik do toho nášho dostrihu. Prečo odišiel preč? Máma načaté... Dobre, ideme do opaka. Kto tu je? Ideme do faka. Kto to tu je? Tu je exit, ideme exit, exit, exit. Nebude to také easy. Kto tu trepe? Ticho! Čo je? Čo máš? Problém, chlapče? Pane Bože, tu by som nechcel, tu by som nechcel sedieť. Kaďal ideme ven? Nobody! Kto prichádza? Nikto, oh shit! To si natočíme, to si natočíme. Ide na Harbas? Zapni mu tam hardbass, prosím ťa. Čo je? Prečo ma zervávaš? Ja som to iba točil. It's a prank, bro. Calm down, it's a prank. Dobre, tuším, musíme zdrhnúť. Musíme zdrhnúť ťa o to preč. Otvor do keľu. Kadiaľ? Kadiaľ sa nás zdrhnúť? Kadiaľ sa na ťa to zdrhnúť? Tu schováš? Nemôžeš sa schovať pod posteľ? No, easy, easy, easy. Počkaj si tu. To si natočím, to si natočím. To chcem vidieť. No poj. I see what's happening. You're bored.
You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention. No poi. Oh. Oh, nice. Dobrý vpich, dobrý vpich. Počkaj, nahrávam. No. Oh, shit. Dúfam, že ma nevidí, ale. Dúfam, že ma chlapče necítiš aj nevidíš. Mal by si ísť tam za mnou. A teraz zistí, že som zdrhol. Rýchlo ven. Teraz zistí, že som zdrhol. Oh, shit, a už ide. Really. Ideme do faka. Rýchlo, výťah. Slač, do faka. Kľúč, tak to sa poser. Tak to som práve skončil, mám taký pocit. Ja potrebujem kľúč. Ty potrebuješ nejaký kľúč, ale kde zoberieš kľúč? Teraz ma zervej, mi to jasné, už vie, že som preč proste, vieš. Kde je kľúč, že by ho tu nechal niekde? Kľúč nemáš! A kde je ten retard? Kde je ten typek? Kde mohol nechať kľúč, ty vole? Neviem, kde je typek ani kde je kľúč. A s mojimi slepými očami, víš? Ty nemáš kľúč, chlapče? Kľúč nemáš? Keď to niekde vybafne po mne, tak ma klepne. Už ho počujem. Kľúč, to je baterka, ale ja chcem skôr kľúč. Ty vole, baterku nájdem a kľúč nie. Aha, tu však to je ventilácia. Ježiš, keď nevieš kadiaľ, tak ideš ventiláciou proste úplne, ičičko. Len aby tu nečakal ten koňo. To je bol ako smutný príbeh, keby tu čakal na mňa, že? Ideme teda dole, startuje kľúč. Prosím, že je tu kľúč. Ty vole, kde to som? Ja vôbec neviem, kde to som. Tu niekto musí byť. Ja by som mal skôr ten kľúč chcel nájsť. To som zas kde? On má koľko tých operačných miestností, tento koňomír? Tu nemám šancu nájsť v takom veľkom priestore nejaký jeden kľúč za straty, vieš? To bude hardcore. To som zas tu? Tu je to všetko nejako prepojené. Ja som teraz už tak stratený, že teraz aj keby som ten kľúč našiel, tak asi sa už nevrátim. Záchody? No potreboval by som sa vymočiť, prosím ťa, lebo už som celkom ako pony. Nikto, dobre? Kľúč žiadny? Tuto niekto? Ani záchod, no to si robíš srandu. Kľúč, nemáš niekto, prosím ťa? Toto je také bludisko brutálne. Ja som strašne stratený. Zavím ma, do toho poď. Oh shit, nekrič. Oh shit, tak to chod do faka, hej. Aha, tu mi to sejvlo, keď som zemrel. A toto sa dá odsunúť. No, lebo vždy, keď som išiel po tej uličke, tak vybehol po mňa ten hovat. Čo keby som išiel sem? No, počka, zavri si. Tu som ešte nebol, ale počujem ho tu. Nie, však tu ten výťah. Ale bože. Tak čo som si teraz pomohol? No to je konc, skončil som za ním a nič nepočul. Ty vole, čekal som YouTube a videjko má 10 minút k tomuto celému. Že to je nejaký najťažší problém, či čo? Okej, tak asi vím, asi som pochopil. Dobre, tu je, okej. Jednu vec som pochopil, nemôžeš utekať, lebo bude utekať aj on. Treba sa dostať tam na druhú stranu uličky, ale vždy on tuto vylezie. Nemôže ťa vidieť. Zacúvaš, hej. Obídeš si to celé. Ja to robím jak retard, nechám sa naháňať a zmátiť. Musím ísť preč a musím sa dostať na druhú stranu tej uličky. Proste v tom videjku to robil úplne jak profík, ale ja som nubík. No nejak som ho obišiel, ale ak je teraz vedľa mňa napravo, tak som skončil. Nejak som to celé obišiel, ale nemôže byť teraz napravo. Lebo ma zerve, chápeš? Otvor to a zavri. Okej, nejak som ho obišiel. Oh shit. Fuck. Oh fuck. A teraz som skončil, hej? Prosím, že tu není. Kam môžem sa schovať? Ja neviem, kam sa môžem schovať. Tuto? Ja neviem, kde som absolútne. Ja absolútne netuším práve, kde som. Ale idem sem. Tu sa zavri, prosím. Baterka, easy. Prosím, ja som tu na záchode, chcem súkromie. Oh, shit. Keby sa to som sejvalo. Toto je strašne hardcore misi, ja neviem vôbec, kde som. Ale nejak sa musím dostať do jeho kancelárie a zebrať ten kľúč. A teraz otvorím a bude tu a mňa klepne, vieš. No, kamaráda, už ma má retard. Zastratý retard. Ja neviem, kade ale mám zdrhnutia, ale to chápeš ma? Tu nie je cesty preč. Tuto? Poď. No, hore. Easy. Dúfam, že nejde za mnou. Pohoda, easy. Dúfam, že nejde za mnou, lebo ma porazí. Teraz som niekde, kde som ešte nebol. Ale ak je za mnou v tejto kanalizácii a zrie ma s tými nožnicami, tak normálne, že ND šľus. Dúfam, že ide správne. Tuto netuším, kde som vôbec. Ukladanie. Zavri. OK, teraz sú už iné vecké, máš tu spis. Toto je už moja tretia žiadosť o preloženie za posledné 2 mesiace. Vieš, mňa už prestáva zaujímať tieto dopisy. Nejako. Ja musím nájsť tu ten jeho kancel za straty. Sem sa, tu je nejaký krížik, na teda sem ísť? Oho. Oho. Oho, a to je ono. To je ono. Pozri, ako už easy. A teraz na cestu späť to zomrem. Ukladanie. Oh, shit. To ja nie som. Chlap, čo chod do faka. A nechaj ma, ty retard.
Kadiaľ, tu sú dvere. Kadiaľ som prišiel, tu som skočil niekde, nie? Počka, sejlo sa, to teraz som pohoď. Aký ma teraz zerval? To skoč hore. Oh shit. Ja musím nejako zdrhnúť toho kľúča, on tam sa dobíja hneď. Podľa mňa tadiaľ mám iskať, on prišiel, chápeš? Teraz pôjde sem, ja ho okašlem, obídem a pôjdem tadiaľ. No, pod semka. A on ma nevidí. Aha, vidí, okej. Okay. Pôjdem tadiaľ, kadiaľ on prišiel, chápeš? Úplne izičko. No, čo môže byť jednoduchšie? Tu sa schovaj. Videl ma, alebo nevidel ma? Ajajaj. Kde je ten výťah za straty teraz? Potrebujem výťah. I need that výťah. Zase hajzle, to si robíš stranu, tak ma zervi. Toto je hrozná misia, ty vole. Ja iba na ne výťahnem do paka. Tu sa schovám, on prejde, vrátim sa a pôjdem sniky. Tu ma nemôže vidieť. Ale no tak. Kadeľ je ten výťah za straty? Ja neviem, kde je výťah. Čo keby si ma nehal? Zadial to, že? No? Easy, poď. Páš to, no! Easy, poď, pop, bum! Bum! Ty vod, to bolo hnusné. Nevzdávam sa tak, oh shit. Páte, to neodv... What the fuck? Chod do paka. Oh. Wow. Tak toto bolo dosť dobre. Chlapci, toto bolo dosť dobre. Fuj. A teraz je už easy východ, nie? Čo teraz? Toto musí stlačiť? Poď. Do keľu. Toto už desí, ty vole. Dobre, ľudia, máme zase výťahovú misiu. Tu seknem dnešný partner, čo sa to asi hodinu, lebo to bolo strašne hard. Ak sa vám páčilo, zakej bez zilačky, teším sa strašne. Čo nám ešte prinesie toto miesto? Máte pekný deň. Ľúča sa vám, Vivko. Čo? Fuj, what the fuck, to bola strašne hardcore misia. Nevdievať.